Ctiť si tých, ktorí v minulosti tvorili a budovali mesto, práve tých, ktorí sa zlatými písmenami zapíšu do kroniky spoločenského, odborného a odvetvového života, ako na území regiónu, kraja Slovenska či dokonca na území celej Európy, považuje mesto Partizánske za nesmierne dôležité a preto od roku 2011 raz v roku zasadá slávnostné mestské zastupiteľstvo, aby bolo svedkom oceňovania osobností, ktoré boli prerokovávané a schvaľované na úrovni mestskej rady a mestského zastupiteľstva. Inak tomu nebolo ani tento rok. Ja som rád, že aj týmto sa snažíme budovať hodnotovú samosprávu, pretože úcta k ľuďom, úcta k ich práci, úcta k tomu, čo urobili pre spoločenstvo ľudí žijúcich na území mesta, je veľmi dôležitou súčasťou alebo dôležitým výstavovým kameňom formovania hodnotovej samosprávy. Medzi laureátmi pamätnej plakety udeľovanej významným osobnostiam mesta Partizánske je aj bývalý pedagóg gymnázia v Partizánskom, dnes pedagóg gymnázia v Martine, ktorý bol ocenený ako najlepší európsky učiteľ fyziky. Venoval som sa vyučovaniu fyziky a teraz sa posledných niekoľko 12-13 rokov venujem popularizácii fyziky okrem vyučovania fyziky. Takže robíme fyziku nejakú takú pre deti, že aby bola pre nich zabavná, pekná, poučná, aby odchádzali z hodín také nejaký veselý, usmiatý. To je také nejaké ako to prioritné, okrem teda učenia fyziky na gymnáziu Viliama Pavlíneho, to tam v Martine, kde teraz momentálne pôsobím. Čo pre vás znamená toto ocenenie? No určite, ja som teda Partizánčan už nie 16 rokov, som to pravdu povedal. A teda je to taký pekný pocit, že teraz spomenú si rodáci na niekoho, kto z Partizánskeho teda vyšiel. Teda má tu korene, má tu rodičov, má tu rodinu, má tu bratov, má tu ešte deti. A taký pekný hrejivý pocit to bol na duši proste, keď si človek uvedomil, že tie korene, ktoré kdesi má, oni sú tam, aj keď sa presadil, ale korene ostali. Taký pekný pocit. Medzi laureátmi sú aj ďalšie mená výnimočných osobností, ktoré si zaslúžia pozornosť, úctu a poďakovanie zo strany mesta i mestského zastupiteľstva v Partizánskom. Dnešné ocenenie mi bolo udelené za prínos oblasti rozvoja a udržania ľudovej hudby v oblasti kultúry a konkrétne folkloru v regióne Partizánske. V ľudovej hudbe pôsobím od roku 1960. Toto ocenenie ja považujem ani nie tak za ocenenie mojej osobnosti. Hoci ten prínos, tak ako to je prezentované, určitým spôsobom tu je. Ja to beriem ako ocenenie všetkých tých členov, ktorí so mňou od toho začiatku, od toho roku 1960 pôsobili, a bolo ich nemálo. Odovzdávali sme vždy, aj tí moji kolegovia, to svoje umenie, ktoré sme vedeli v mladšej generácii, a tá mladšia generácia, verím, že to bude posúvať ďalej. Pokladám, že je to za tú prácu, ktorú vykonával som aj profesionálne. Jedná sa o sociálnu oblasť, kde som pôsobil. A takisto aj už v dôchodkovom veku, kedy pracujem ako predseda občianskeho združenia Premena a člen regionálnej organizácii EDS. Ocenenie pre mňa znamená veľkú poctu, ktorú človek dostáva v živote málo kedy, aj keď možná pracuje viac, ak treba, ale je to vysoká pocta pre mňa. Dátum stretávania sa z titulu slávnostného zastupiteľstva je vždy zasadený medzi 28. októbrom, kedy si pripomíname vznik prvej Československej republiky, a medzi 17. novembrom, ktorý je vyhlásený za Deň boja za demokraciu. Dnes si zaknihujeme 7. pokračovanie oceňovania osobností a ja by som chcel všetkým oceneným zagratulovať a zablahoželať s tým, že jeden z ocenených je ocenený in memoriam, a to je osoba pána Antona Jašíka, ktorý sa zapísal do histórie mesta
ako veľmi šikovný a dôležitý manažér, podporovateľ a sponzor a donátor ženskej hádzanej, a to nie na úrovni mesta, ale aj na úrovni celej Slovenskej republiky. O to viacej, že práve pod jeho vedením boli hádzanárky Partizánskeho posledným federálnym majstrom ženskej hádzanej v rámci Československa. To sa písalo rok 1992 a práve pri 25. výročí zaknihovania tohto posledného federálneho majstrovského titulu sa rozhodla komisia, ako aj mestská rada a všetci, že aj túto osobnosť oceníme, podobne ako ďalšie osobnosti, ktoré sa pohybujú v oblasti kultúry, pedagogiky, športu a tak ďalej a tak ďalej. Moja taká najväčšia úloha v živote, ktorú som dosiahol, pod mojím vedením sa postavila fabrika strojárenská v Novákoch, ano, že keď som venoval som sa tomuto takmer 14 rokov, ano, posledných 6 rokov som bol riaditeľom podniku, ano, a keď som odchádzal, som mal ohromnú radosť, že keď som sa obzrel dozadu, videl som tú krásnu fabriku a hlavne, že tam už robí 1000 pracovníkov. To bolo ohromné, ohromný zážitok, posledný môj pracovný deň životnej kariéry. Veľmi rád, že mesto sa takéto, že mesto tá takéto akcie prevádzano, že si ľudí všíma, že ich oceňuje. Títo ľudia si to vážia a veľce to oceňujú aj naši občania. Už dnes môžem povedať, že sa pripravuje zoznam ďalších ocenených, ktorí budú oceňovaní v priebehu budúceho roka, ktorý je opäť symbolický tým, že práve v budúcom roku si pripomíname 80. výročie založenia mesta Partizánske a zároveň aj z tej výročie vzniku prvej Československej republiky, kde práve mesto Partizánske je najmladším mestom prvej Československej republiky. Občania Partizánskeho majú o takéto aktivity záujem a aj tento rok prijali pozvanie na slávnostné zasadnutie mestského zastupiteľstva. Sála mestského panoramatického 3D kina sa opäť stala miestom, kde ctené auditorium bolo svedkom oceňovania tých osobností, ktoré si to naozaj zaslúžia.